Ahojte, ja som vaša trénerka Lexa a aj dnes som tu s tréningom, ktorý jednak povediem, ale hlavne ho odcvičím spolu s vami. Takže žiadne výhovorky, všetko si vieme zariadiť z nášho domova. Stačí ti jedna karimatka, nachystaj si aj vodu a čaká nás 5-krát Tabata. Tabata je taký celkom intenzívny interval, kde sa striedajú intervaly zaťaženia a intervaly odpočinku. 20 sekúnd budeme cvičiť, 10 sekúnd budeme odpočívať a v tomto intervale si celkovo 8 krát odcvičíme jedno a to isté cvičenie. No a keďže ideme 5 krát Tabatu, tak ideme 5 takýchto cvičení v tomto intervale. Tešíš sa? Ja rozhodne. Takže poďme do tréningu. Ja viem, že už by ste sa najradšej vrhli na tú hlavnú časť tréningu, kvôli ktorej sme sem prišli, ale najprv sa musíme poriadne rozpohybovať. Takže dajme si taký mierne širší postoj, rozkrúžime hlavu, poriadne veľký rozsah, pomaličky prechádzam, 5 krát pôjdeme jedným smerom a takisto 5 krát druhým. Ramena mierne tlač dole. A keď máme 5 a 5, rozkrúžime ramena dozadu. A všimni si pri pohľade z boku, že ja ich aj predsúvam dopredu, aj vyťahujem hore, aj zasúvam poriadne dozadu. Takže do všetkých strán veľký rozsah. A zmeníme smer, rozkrúžime takisto dopredu a tu o to viacej sa snažím vyhrbiť, poriadne to rozhýbať, nielen v rámci tých ramien, ale aj hornej časti chrbta. Dáme si takto vysoko lakte, ľahučko ideme v páse do rotácie, úplne prirodzene, nie za každú cenu veľký rozsah, ako mi to je príjemné. A pustím aj rameno dozadu a obzriem sa za tou rukou. Je to také klasické, ale naozaj veľmi dobré cvičenie do rozcvičky, pretože natiahneme krásne aj ramena, aj prsný sval. Aj v tom páse to povyrotúvávame do všetkých smerov. A ešte poď 10 krát takýto úklon. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Trošku zúžime postoj, rozhmytám v predklone, ľahúčko, vystreté kolena. Vnímam natiahnutie na zadnej strane stehien, na zadku, trošku aj na lítkach. Niekoho to ťahá viacej, niekoho menej, ale hľadáme ten svoj ťah. Teraz vykročím jednou nohou dopredu, rozhmytáme zľahka k tej prednej nohe. Vymeníme, rozhmytáme k druhej. Toto je také trošku intenzívnejšie natiahnutie zadných stehien, ako to obojnožné prevedenie, ktorým sme začínali. Dáme sa ešte takto na zem a pomaličky budem vtáčať jednu nohu dovnútra a otvorím. Koleno ťuk na zem a otvorím. Pomaly, plynulo, so zadržaním v krajných polohách. A ešte dáme takto chodidla oproti sebe a trošku tu rozhmytáme, trošku nech to povolí aj v bedrách, aj na tých vnútorných stehnách, ktoré určite cítiš, že tiež naťahujeme. Super. Takže ideme na to, ideme na hlavnú časť a teda 5 krát Tabatu. Tá prvá bude iba o tom, že prejdeme do vzporu, poskočím a vytiahnem na špičky.
Takže odskočím do vzporu, skočím naspäť a na špičky. Myslím si, že zase až tak veľakrát to za tých 20 sekúnd nestihneme spraviť, takže o to viacej zrýchli, ale je to na tebe. Toto cvičenie budeme dokopy cvičiť 3 minúty 50 sekúnd až na tie krátke pauzy. Ešte raz pripomínam, 20 sekúnd cvičíme, 10 sekúnd je pauza. Takže o 10 sekúnd to začína. Priprav sa, nastav sa. Môj časovač je pripravený. 2, 1 a ideme. Odskočím naspäť na špičky. Položím dlane, odskočím naspäť na špičky. Ak z nejakého dôvodu nechceš alebo nemôžeš skákať, dá sa tam aj pekne preliesť a to takto. Ale už máme aj pauzu. To už bolo u mňa navyše. Takže priprav sa, ideme druhýkrát. Schválne si zrátam, koľko sa ich dá spraviť v takom sviežom tempe. Sme za polovicou. Takže 5 sa ich dá spraviť, keď ideš moje tempo. Takže skúsim to zopakovať aj v nasledujúcom. Hop. Dva. 3. 5 sekúnd. A pauza. Takže 10-sekundová pauza, nič moc, už sa nachystaj. Toto je 4. krát z 8, čo cvičíme toto cvičenie. A 5, ale zase sa mi to nevošlo do toho času. 2, 1, poď. Desať sekúnd. Tak, máme to. Už nám zostávajú, ak dobre rátam, 2 série. A ideme na to. Poď. Desať sekúnd. Takže, naozaj už iba raz nás čaká toto cvičenie. Toto je 7. 7 z 8. Siedmy z 8 by sme mali, ideme ten 8. Záverečný. Super, takže prvá tabata za nami. Ako som avizovala, nás týchto tabát na dnes čaká 5, takže 4 ešte pred nami. Dobrá správa je, že teraz budeme v podstate ležať na zemi, čaká nás cvičenie na brucho, kde síce budeš dosť dobre cítiť to brucho, ale až tak sa nezadýchaš ako pri tejto prvej tabate.
No, takže začíname v ľahu na chrbte. Ruky si založím za hlavu, nohy sú pokrčené a pôjdeme tzv. Bicyklovacie brušáky. Budeme priťahovať lakeť oproti kolenu a pomaličky vraciať naspäť. S výdychom vrátim. Stále sa snaž ťahať za tým lakťom ako keby k stropu. Nie tu niekde do zeme, ale hore sa vyťahujem. Aj sa pozeraj na strop. Nepozeraj sa do zeme. Budeš sa tam aj ťahať, ak sa tam budeš pozerať. Snažíme sa čo najviac z tých dvoch strán brucho stlačiť. Takže ja nastavujem časovač. O 8 sekúnd to celé započne. A ideme 8 sérií, samozrejme, však je to Tabata. Poď. Prvýkrát. Nemusí to byť žiadne šialené tempo. Stihneme dosť tých opakovaní aj v normálnom tempe, kedy si stíhaš uvedomovať, čo cítiš, čo necítiš, čo zaťahuješ. A je pauza. Už iba 7. 2, 1, poď. No, ja som si teraz schválne zrátala, že stíham nejakých 10 opakovaní. Môžeš si to so mnou porovnať. Poď. Poriadne to potiahni za stropom. Nejdem do zeme, ťahám vršok hore. Super. Poď. Zase pauza. Krátke sú tie pauzy, takže si ich poriadne vychutnaj. Pri tomto cvičení veľmi nie je priestor ani napiť sa. To by nedopadlo úplne dobre. Zase krátka pauza. A pravdu povediac, neviem presne, koľka je toto séria, ale už to brucho cítiť riadne a už by to pomaly malo aj končiť. Určite sme za polovicou, to som si istá. Ale jedno viem, že toto nebola posledná. Ešte máme teraz 10-sekundovú pauzu. Jednu z posledných. A možno aj poslednú, ak ste to rátali. Ja niekedy, keď sa sústredím na to cvičenie a spoľahnem na časovač, tak úplne presne neviem. Ale tak to má byť. Máš myslieť na to, že cvičíš. A ideme ešte raz. Ja si myslím, že to už bude posledná. Už to brucho fakt dobre cítiť. Poď. Tak toto bola posledná séria a my sa presunieme zase do stoja na Tabatu číslo 3 z 5. Je čas napiť sa.
nebudeme už robiť také pozície, ako boli predošlé dve, takže kľudne sa napí, ak potrebuješ. No a my pôjdeme drep a následne budeme vyťahovať koleno hore. Bude to vyzerať takto, že idem jeden drep, vytiahnem koleno, vytiahnem koleno. Takže za každým drepom ide jedno koleno hore, čo určite zvýši intenzitu a zvýši aj tvoju tepovku. Takže ja už pripravujem, áno, 8 sekúnd do štartu. Časovač je pripravený, dúfam, že sme všetci pripravení. A ideme prvýkrát drepy. Prvé z 8. Takže prvá by bola ešte 7 sérií tejto našej tretej tabaty príprav. Super. Takže naozaj sa snaž to koleno zdvihnúť vysoko. Môžeš sa trošku aj zdržať, aby sme zapracovali aj na stabilite. Ale o to svižnejšie spravíš ten zvyšok. Stále iba hop, hop. Už sme za polovicou. Hop, hop. Super. Ideme štvrtú. Štvrtá séria z 8. Už sa nám to preklápa na tú menšiu polovicu. Paráda. Ešte 3-krát drep plus koleno hore. Poď. Paráda. Toto bolo číslo 5. Ideme 6. sériu. A už tie nohy sú úplne iné ako na začiatku. Už sú zohriaté. Už cítime trochu aj tzv. Napumpovanie, že sa nám do tých nôh nahrnula krv, lebo makajú. Ale koniec drepov sa blíži. Poď. Polovica za nami. Super. To bola 7, takže 8. séria. Vrhneme sa na to. Už posledný krát. Drep plus koleno hore. Takže toto je tretia tabata. Asi už tušíš, že ďalšie dve sú pred nami. Z naplánovaných 5 nám zostali už iba 2. Ale samozrejme nás znova čaká aj zmena partie. Pôjdeme na zem a čakajú nás bočné plenky. Budeme držať na jednom aj druhom predlakti. O chvíľočku si ukážeme, keďže tých sérií je 8, čo je párne číslo, tak budeme striedať strany a teda 4 série
bude plank na jednu stranu a 4 na druhú. Ale nepôjdeme 4 krát po sebe na tú istú, ale budeme to striedať. Takže bočný plank vyzerá takto. Som na boku. Pôjdeme verziu s pokrčenou spodnou nohou. Takže ako keby o koleno sa opieram. Tu sa opieram o komplet celé predlaktie, vrátane dlane. Nie je to na lakti, je to na predlakti a preto využívame to predlaktie celé. Vytiahneme a tu budeme držať 20 sekúnd. Potom sa v rýchlosti otočíme, takisto na druhú stranu budeme držať 20 sekúnd. A nebudeme ďalej zdržiavať, ja už spúšťam časovač, začnem na tejto strane. Ty si vyber, ktorú stranu chceš mať skôr odcvičenú. Priprav. A hop, tak aby bok a rameno smerovali hore, môžeš sa pozerať za tou hornou rukou. Hlavne sa chceme vyťahovať za tou hornou rukou, odtláčať od tej spodnej ruky. Už sme za polovicou. Už iba chvíľočka. 2. A výmena strany. Meň to naozaj hneď po ukončení, lebo tá pauza je krátka a nech radšej počkáme už v tejto polohe. A druhá strana. Takže 20 sekúnd. Aj z tej druhej rovnaké pravidlá. Bok a rameno mi smerujú hore. Môžem sa pozerať hore. Odtláčam sa od spodnej ruky. A vymeníme. A už držím a dýcham. Nezabúdaj dýchať. V týchto výdržových pozíciách sa to ľuďom stáva často, že zadržia dých. Ale my chceme dýchať. Veľký nádych, veľký výdych. Sme pri konci. Výmena strany opäť. A to už určite tušíš, že bude štvrtý bočný plank. Štvrtý bočný plank z 8 v dnešnom menu. Tak, vymeň. Hop. To je bočný plank číslo 5. A ideme na číslo 6 z druhej strany. Priprav. Hop. A znova vymením v rýchlosti. Posledný krát táto strana. A keďže posledný krát táto strana, tak už vieme, že toto je bočný plank číslo 7. Ideme dokopy 8 bočných plankov, 4 na každú stranu. Táto to už bude mať o 5 sekúnd za sebou. Tak a posledný. Super. Takže časovka za nami, tá 5.
Nie piata, pred nami je tá piata. Štvrtú sme ukončili, takže krátka pauza na napitie a čaká nás už iba posledná tabata. Posledné 3 minúty 50 sekúnd intenzívneho zaťaženia. Čaká nás veľmi podobné cvičenie na brucho ako v úvode. Tentokrát ale budeme mať takto ruky hore. Ľavá ruka ide na pravé koleno, takže krížom si to chytám. Budem tlačiť kolenom do dlane, dlaňou do kolena. Skrátka, vyvíjam tu tlak. O čo si viacej kolenom, kľudne môže byť aj trošku bližšie pritiahnuté k hrudníku. A tie zvyšné dve voľné končatiny, čo mi zostali, pôjdu nielenže k zemi, ale myslí na to skôr, ako keby, že sa chce natiahnuť. Za pätou aj za dlaňou rozťahujem celý trup. S výdychom stláčam. Hej, není to, že dolu hore, ale skôr je to do strán a k sebe. No a takto budeme samozrejme strany striedať. Ak sa nechceš pomýliť, ja budem stále hovoriť, ktorá ruka a ktorá noha, aby nedošlo k nedorozumeniam a aby sme to pekne prestriedali. Takže priprav sa, o 8 sekúnd začíname. Ja idem ľavou rukou tlačiť do pravého kolena. S nádychom rozťahujem, s výdychom stláčam. Trošku zastav, keď to zavrieš. Zavriem, zatiahnem. Čo najviac naťahujem, zavriem, zatiahnem. Super. Je to oveľa intenzívnejšie, ako by sa mohlo zdať. Už si nachystaj pravú ruku, ľavé koleno a ideme. Čo najviac natiahnem trup. S výdychom stlačím. Chrbát natlačený na podložke. A vymieňam. Pravé koleno, ľavá ruka. Super. Takže znova. Pravá ruka ide na ľavé koleno. Už sa nachystám. Poď. Trošku mi to nevyšlo do toho času. No a zase mením. Ľavá ruka, pravé koleno. Poriadne tam tlačím. Ono to nemusí byť na 100% to tlačenie, ale tak na 60% si tam tlačím stále. No a ešte raz. Pravá dlaň, ľavé koleno. S nádychom otváram, s výdychom stlačím. Super. A idem. Ľavá dlaň, pravé koleno. Super. A myslím, že je to už finále. Pravá dlaň, ľavé koleno.
Tak, a máme to za sebou. Posledná 8. séria tohto cvičenia na brucho. Poďme si spolu ešte trošku to brucho natiahnuť. Dáme sa takto do vzporu a teda na vystreté ruky a pustím iba panvu dopredu, pozriem hore. Stiahni zadok, tým zvýrazníš natiahnutie v spodnej časti brucha. A pomaličky zbalím do takejto polohy dieťaťa, úplne uvoľnenie. Rozdýchame to tu chvíľočku. Trošku potiahnem ruky dopredu. Ešte vyhrbím. Trošku poprechádzam až do dosadnutia. Hore s vyhrbeným chrbtom. Naposledy dolu. Hore. A je to na dnes odcvičené. Ďakujem, že ste ma v tom nenechali samú a pridali sa na tieto tréningy, ktoré nielenže vediem, ale takisto ich odmakám spolu s vami, aby ste mohli vy cvičiť zo svojej obývačky a ja cvičím z tej svojej. Pridajte sa ku mne aj na budúce a buďte aj vy fit z Lexi. Majte sa krásne. Čaute.